Čaute, čaute, sme kapela Ranná nevoľnosť. Pozdravujeme všetkých a týmto by sme vás chceli pozvať na naše tour Zulak Tour 2014, na ktorom budeme hrať s kapelami Neverback a Bodomilu. Začína 14. marca v Nitre a končí 5.5. v Novom Meste nad Váhom. Takže 14. marca sa vidíme v Nitre v Novej pekárni. Takže čaute.